Takto, vítajte na našom meetupe Nudge and Budge. Dnešná téma sa bude venovať experimentovaniu s našim hosťom Marošom Servátkom. A moje meno je Matej Kováč. Ďakujem, že ste všetci prišli, že si nás možno pozeráte práve teraz zo záznamu. A ďakujem, že ste prišli na tento meetup. Našou snahou s Matúšom Mazanom je vytvoriť priestor, kde sa vieme rozprávať o behaviorálnych a dizajnoch, čiže zmena správania ľudí. Našim cieľom je vybudovať nielen povedomie ohľadne toho, ako takýto dizajn funguje okolo nás, lebo už sa dizajnuje aj v tomto smere, ale zároveň, aby sme my boli schopní aplikovať nami naučené veci do nášho odvetvia. Či už je to architektúra, či už je to projektový manažment alebo verejné prostredie. No. Táto stretnutie bude trvať cca hodinku a Maroš bude mať celý priestor, ja sa budem starať o virtuálny priestor, takže ak máte nejaké otázky, napíšte ich do chatu, alebo sa prihláste, alebo priamo rozprávajte, nie je to problém. A v prípade, že nechcete byť verejne vystavované alebo niečo, tak mi to kladne stále cez chat napíšte, cez súkromnú správu, nie je to problém. Prečo najlepšie prostredie virtuálne, ostaňte na mute, v prípade, že si chcete zapnúť kameru, aby sme vás videli, budeme len radi. Čím viac tvári, tým lepšie. No a už je to 5 minút, takže už som dosť sa rozkecal a nechávam priestor ten nášmu hostovi Maroš a nechávam ti už zvyšok priestoru tebe. Ďakujem krásne, ďakujem Matej. Pekný deň, dobré ráno na Slovensko. Pozdravujem vás všetkých z opačného konca sveta od protinožcov. Som veľmi rád, že ma Matej s Matúšom pozvali porozprávať sa s vami o experimentovaní, ktorému sa venujem pomaly už 3. desaťročie teraz. A sú to veci, o ktorých rozmýšľam každý deň, sú to veci, o ktorých prednášam svojim MBA študentom a sú to takisto veci, ktorým sa venujem profesionálne, keď dizajnujeme experimenty a v podstate skúšame, čo funguje a čo nefunguje. Témou dnešného rozhovoru, a chcel by som, aby to bol naozaj rozhovor, keď máte nejaké otázky, pokojne ma prerušte, čím to bude mať viacej takú konverzačnú náladu, tak tým budem radšej. Témou je vysvetliť dôležitosť experimentovania v biznise a tiež v osobnom živote a približiť si niekoľko takých príkladov, kde a ako je experimentovanie dôležité na to, aby sme prišli na to, čo funguje a čo nefunguje. Čiže tým cieľom mojím je, chcel by som vám dať jednu myšlienku, jeden koncept, ktorý by som chcel, aby ste si odniesli z tohoto nášho stretnutia. A tým konceptom je experimentovanie. Čo to je, prečo je pre nás dôležité a ako ho zakomponovať do každodenného života. Neviem, či poznáte lingvistu a prácu lingvistu a filozofa Ludwika von Wittgensteina. A Ludwig von Wittgenstein mal takú jednu zaujímavú myšlienku, keď povedal, že limity môjho jazyka sú limitmi môjho sveta. Keď máme na nejaký jav alebo nejaký úkaz pomenovanie, slovo, tak vieme ho lepšie zakomponovať do nášho rozmýšľania a vieme ho lepšie zakomponovať do našich rozhodnutí. Tým slovom, ako som spomínal, by som chcel, aby bolo pre vás experimentovanie, aby sa stalo súčasťou vašej slovnej zásoby, pretože keď o tom vieme rozmýšľať, tak vieme ho naozaj častejšie využívať. Začnem s otázkou, na ktorú možno, že poznáte odpoveď. A tá otázka je, že čo majú penicilín a mikrovlnka spoločné? Sú to príbehy dvoch vedcov. Prvý, možno, že poznáte trošku lepšie, Alexander Fleming, keď študoval baktérie stafilokokov, tak do tej misky sa mu dostala sa mu tam pleseň. A zbadal, že z tej strany misky, kde práve bola pleseň, sa stafilokoky prestali rozmnožovať. A v podstate na základe tohoto objavil penicilín. Podobná situácia sa stala Percymu Spencerovi, ktorý sa hral s
tubami s vakuovými a všimol si, že keď takú tubu namieril na čokoládu, tak čokoláda sa začala topiť, zrazu bola mäkšia. A zase tento náhodný objav takisto bol zdrojom nových poznatkov a vymyslel neskôr na základe tohoto mikrofón. Čo majú teraz spoločné je, že aj neúspešné pokusy môžu byť zdrojom nových poznatkov. A to je práve veľmi dôležitá vec na experimentovaní, že my sa dozvieme, keď experimentujeme, tak sa dozvieme niečo nové. Nie vždy síce nájdeme alebo prídeme s nejakým novým vynálezom, ale aj poznanie, čo nefunguje, je veľmi dôležité. A k tomu sa vrátim v koncu toho môjho príhovoru. Problém je však, že ani v biznise, ani v súkromnom živote neexperimentujeme dostatočne. Nie je to však ľahké si uvedomiť. Ja sám ako človek, ktorý sa zaoberá experimentovaním, ako každý správny Slovák, rád pozerám hokej, alebo sledujem hokej, keď naši hrajú a takisto držím palce našim chlapcom, keď hrajú v NHL. A keď som začal sledovať NHL niekedy v 90. rokoch, tak veľmi som sa čudoval, že prečo, ako je možné, že mužstvo, ktoré povedzme vyhralo Stanley Cup, alebo ktorému sa darilo, vymenilo veľmi veľa hráčov počas najbližšej sezóny. Keď si to všimnete, teraz naši mladí hokejisti často sa pohybujú medzi farmou a prvým mužstvom. A to je práve zapričinené tým, že tieto NHL mužstva si uvedomujú dôležitosť experimentovania, dôležitosť skúšania nových hráčov, nových formácií, nových herných situácií a na to potrebujú rôzne iné typy. Ale ako som hovoril, ani človeku, ktorý sa profesionálne zaoberá experimentovaním, mi to hneď na začiatku nenapadlo. Problém je v tom, že ľudia sa často zdráhajú skúšať nové riešenia kvôli súvisiacemu riziku a strachu zo zlyhania. Pozrieme sa napríklad na takých politikov. Politici veľmi neradi vysvetľujú voličom svoj neúspech. Preto je pre nich lepšie ani nezačínať nové veci. Riaditelia a manažeri nechcú rušiť ten zabehaný chod firiem v presvedčení často, že súčasný prístup je najlepší. Neuvedomujú si však, že existujúci prístup bol zavedený v minulosti a mohol vytvoriť silný precedens, ktorý sa nezvykne spochybňovať. To v súvislosti s rizikom a strachu zo zlyhania, keby museli vysvetľovať akcionárom, že sa niečo nepodarilo, alebo dozornej rade, v podstate odrádza skúšať nové prístupy a nové riešenia. Nastáva tak situácia, že naše vnútorné presvedčenia, ktoré sú držané pokope rokmi úspechov, niekedy silného hospodárskeho rastu z pohľadu celej ekonomiky, prílišnej istoty a nadmerného optimizmu z takej súkromnej alebo z personálneho hľadiska, bránia pochopeniu, že predpoklady, ktoré používame, nie sú 100% zaručenou realitou. A problém však nastáva tam, že nesprávne predpoklady a mylné presvedčenia môžu viesť k zlým rozhodnutiam. A tie zlé rozhodnutia nás môžu, keď je to vo firmách, stať, povedzme, miesto na trhu, môžu stať firmu stovky alebo milióny eur. A v súkromnom živote môžeme vyskúšať, alebo nevyskúšame veci, ktoré by zlepšili náš život. Zamyslite sa, možno, že počas alebo po skončení nášho rozhovoru, že prečo vy osobne netestujete predpoklady a nové prístupy. Ako často ste sa nad týmto zamysleli, či vaše rozhodnutia sú podložené správnymi domnienkami? A ako často si robíte takú skúšku správnosti, že nakoniec ex post, či tie vaše rozhodnutia boli správne alebo nie. Uvediem taký zaujímavý príklad o tom, ako ľudia neradi experimentujú a skúšajú nové veci. Pred už asi 20 rokov dozadu som požiadal o jeden veľký grant, ktorý mal slúžiť na testovanie vecí súvisiacich s tým, čo robia poisťovne. Napísali sme projekt, kde sme vysvetľovali, že vieme, že veľkou výzvou pre poisťovne je vysoká miera výskytu podvodov a tým, že podvody sú často neviditeľné,
ich odstránenie je veľmi ťažké. Vieme však, že ekonómovia navrhli vhodné teoretické riešenia, avšak len málo z tých riešení sa dostalo do praxe. Ako experimentálny ekonóm mi napadlo, že práve toto by bola veľmi vhodná platforma skúšať tie riešenia, ktoré by mohli znížiť mieru výskytu podvodov. Napísali sme grant a žiaľ sme ho nedostali. Čo je však zaujímavé, že asi 2 roky na to som na jednej recepcii stretol veľmi zaujímavého pána, s ktorým sme sa začali rozprávať. A on mi po chvíli, keď som sa ho pýtal, že čo robím, hovorí mi, že sa mu zdá, že moje meno je nejaké povedomie. A prišli sme na to, že on bol práve v komisii, ktorá posudzovala tieto projekty. A povedal, že náš projekt mu veľmi utkvel v pamäti, ale že nevedel pochopiť, že prečo by nám vôbec mali dať na takéto niečo peniaze, keď ak to ešte nikto nerobil, neskúmal tieto teoretické riešenia, ako vieme, že budú fungovať. A to je práve veľmi častá námietka, ktorá umožňuje firmám, ľuďom v osobnom živote a podobne, neprijať fundované návrhy. Ale keď si uvedomíme, že manažeri, politici, všetci ľudia, ktorí robia rozhodnutia, to prvé rozhodnutie často nie je podložené žiadnymi empirickými dôkazmi, ale práve je založené na domnienkach. To znamená, že ak to ešte nikto nerobil, ako viete, či to funguje, platí práve aj v týchto prípadoch. A je preto dôležité vedieť si odskúšať, čo funguje, nefunguje a za akých podmienok. Skúsenosti z tých posledných rokov, ktoré máme a vývoja v ekonomii, nám ukazujú dôležitosť verifikovania predpokladov a presvedčení a skúšania nových nápadov a spôsobov. A čo je veľmi potešujúce, je to, že biznis sféra nás začína brať vážne a začína si tieto veci čoraz viacej všímať. Otázka je však, že ako na to. A odpoveď je jednoduchá, ktorú dávam často na mnoho otázok. Keď neviem odpoveď, viem na to prísť pomocou experimentovania. Prísť na to, čo funguje, čo nefunguje. Experimenty sú akoby našou baterkou, ktorou môžeme hľadať v tme. Možno, že poznáte ten vtip, ako jeden opitý hľadal kľúče, potácal sa pod pouličnou lampou a prišiel k nemu okolo idúci a pýta sa ho: pani, môžem vám pomôcť? A on hovorí, že áno, keby ste boli takí láskaví, stratil som kľúče. Tak hľadajú asi pol hodinu a potom ten triezvy pán sa ho pýta, že pani, a viete, že ste ich stratili tuto? A on hovorí, nie, ja som ich stratil tam, kde si ďalej, ale iba tuto je vidno. A práve tieto experimenty sú takou baterkou, ktorá nám pomôže hľadať odpovede v tme. Práve tam, kde kľúče môžu byť. Umožňujú nám tým pádom testovať predpoklady a opraviť naše presvedčenia, povedia aj v praxi. To znamená, skúšame nové veci, chceme vedieť, ako sa stať novým lídrom na trhu. Na to, aby sme umocnili svoju pozíciu, potrebujeme získavať poznatky, čo funguje a čo nefunguje. Problém však je, že v rámci firiem, a toto sledujem od mojich MBA študentov, ktorí majú dlhoročné skúsenosti, je, že firmy často, aj tie veľké nadnárodné korporácie, majú obsesiu s pracovnou efektivitou a s dosahovaním pracovných noriem. To je podobne ako za komunizmu. A toto nenecháva priestor na experimentovanie, na to, aby ľudia robili chyby a na to, aby sa z toho učili. A potom to má nezamýšľané dôsledky. Opýtam sa vás na jeden príklad. Počuli ste o také policy alebo takom opatrení, ktoré skúmali v Amerike, ktoré sa volalo, že Scared Straight, kde sa strašili deti s tým, že čo sa udeje, keď urobia nejaký priestupok alebo nejaký trestný čin a skončia vo väzení. V Amerike sa to dlho omielalo, objavovalo sa to v novinách a bola to v podstate bol to nový spôsob, ako priblížiť ľuďom z takých nižších socioekonomických vrstiev, čo sa môže stať, keď urobia niečo zlé, keď urobia nejaký trestný čin a ako to môže ovplyvniť ich ďalší život. A zobrali teda deti z tejto nižšej socioekonomickej skupiny a náhodne ich rozdelili do 2 skupín. Jednu
jedna skupina zostala doma a druhá skupina bola zobraná do väzenia, kde sa stretla s väzňami, ktorým rozprávali o tom, aké je to ťažké byť vo väzení, ako tam musia tráviť čas, čo musia robiť a takisto, čo všetko im chýba popri tom. No a zaujímavé bolo to, že nikdy nikto neskúšal dlhé roky, že či to naozaj funguje. Potom nejakí ekonómovia sa dostali k tým datasetom a otestovali a prišli na to, že ten strach pobytu vo väzení vôbec nemal tie požadované účinky. Práve naopak, prišli na to, že každý $1, ktorý bol použitý na ten Scared Straight program, zvyšoval budúce náklady na kriminalitu o $200. To znamená, že ak povedzme vládna jednotka použije na takýto program $5,000, tak tie následné náklady budú okolo 1 milióna. A je to krásny príklad veľkolepého zlyhania rôznych opatrení, pretože nikto neskúmal, že či to naozaj funguje a ako to funguje. Preto je často dôležité zamyslieť sa nad tým, že aké máme vlastné skúsenosti so zlyhaním. Kedy sme zlyhali, prečo a či sme vôbec kontrolovali. Či sme zlyhali, alebo či sa nám veci podarí. Ja mám otázku k tomuto experimentu a je nejaký, alebo teda, že bolo aj skúmané, že prečo to nefunguje práve tento scare? Že čo je za tým to psychologické, alebo... Natoľko, ako som tak pozoroval tú literatúru, veľmi nedokázali prísť na to, že čo bolo hlavným mechanizmom. Že či to bolo to, že deťom sa zapáčilo vo väzení a to, čo väzni robia, pretože to malo určitý štatút, alebo možno, že to nastrašenie vôbec možno, že nefungovalo, je druhá možnosť. Ale z tých dát, ktoré som videl, ktoré mali ekonómovia k dispozícii, sa myslím, že nepodarilo identifikovať, že prečo to nefunguje. Čo je ďalšia zaujímavá vec, že v podstate tá otázka zostáva otvorená, že prečo to nefungovalo. A že vyžaduje si ďalšie experimentovanie. To si odpovedal by som ja. Ďakujem. Takže čo je experimenty v praxi? Skúšať neznamená implementovať. Výhodnou a takou bezpečnou stratégiou je vykonanie toho experimentálneho pokusu a vyhodnotenie, či navrhované riešenie fungovalo a či sa osvedčilo. Úspešné firmy a organizácie experimentujú neustále. Keď si zapnete Facebook, tak Facebook má stovky rôznych verzií, ktoré v reálnom čase neustále testujú, ako používateľia reagujú na rôzne marketingové stratégie alebo na zmenu interfejsu. Google napríklad experimentuje s formátom reklamných online aukcií, ktoré prebehnú mikrosekundy po vyhľadaní slova. Amazon a Jeff Bezos sú práve známi tiež svojim experimentovaním, kde Bezos povedal, že Amazon je najlepším miestom na svete, kde sa dá zlyhať. A hovorí, že oni zlyhali mnohokrát predtým, pretože si uvedomujú, že zlyhanie a vynálezy sú ako dvojča. Nemôžete mať jedno bez druhého. A na to, aby ste prišli na niečo nové, musíte experimentovať. A ak viete, že niečo bude fungovať, tak to nie je experiment. Problém je, že mnoho organizácií by veľmi rado inovovalo, ale nechcú poniesť dôsledky tých experimentov na to, aby sa k tomu dostali. Minulý semester som pozval na prednášku k nám do triedy jednu mladú dievčinu, ženu, ekonómku, ktorá pôsobila dlhé roky v Uberi, a kde pomáhala dizajnovať experiment. A napríklad experimenty v Uberi sú takou hlavnou podstatou zlepšovania spokojnosti klientov. Vyvinuli dokonca vlastnú experimentálnu platformu, ktorá im umožňuje spúšťať, merať a monitorovať účinky nových nápadov a prvkov poskytovaných služieb. To znamená, že
zamestnanci sú často nabádaní, aby prišli s novými nápadmi a potom prišli so spôsobmi, ako ich testovať. Práve Carmen Wang sa volá. Mi hovorila, že v jednom momente majú na tej platforme aj okolo 1000 nových experimentov, ktoré skúmajú. No, to znamená, že merajú elasticitu dopytu, merajú, ako meniť ceny a podobne. Experimentovanie je bežné aj v športe. Spomínal som NHL. Na južnej pologuli je veľmi populárne rugby, či už v Austrálii alebo na Novom Zélande, ale takisto povedzme v západnej Európe. Francúzi mali niekoľko takých situácií, že bolo niekoľko veľmi nepríjemných úrazov, zlomených krkov počas rugbyových zápasov. A tak testovali navrhované zmeny, ako tomu zamedziť. Napríklad ohľadom výšky tých bodyčekov v nižších ligách. Ak majú požadovaný účinok, tak sa potom zavedú cenu. Isto mnoho veľkých firiem, a teraz už aj vlády štátov, či magistráty zamestnávajú experimentálnych a behaviorálnych ekonómov s cieľom navrhovania pokusov. A ide o to vyvodiť kauzálny záver o nejakom trhovom prostredí, o politikách a o klientoch. Zisťovať, ako lepšie fungovať. Pretože tieto organizácie veľmi dobre chápu, že experimentovanie prináša veľké výhody. Zámerne preto navrhujú rôzne variácie vo svojich činnostiach a potom robia rozhodnutí na základe empirickej evidencie, to znamená tzv. Tie evidence-based decisions. A teraz vrátim sa k tej pôvodnej myšlienke, ktorú som spomínal na začiatku, že zistenie, čo nefunguje, je aspoň také dôležité, ako zistenie, čo funguje. Moja dobrá kamarátka Marcela Veselková ma pred časom upozornila na to, že či viem, kde sa odohral, alebo kde bol urobený prvý experiment. V roku 1747 na doktor James Lind na lodi Salisbury urobil nasledujúci pokus. Vtedy, ako viete, ľudia nevedeli, čo zapričiňovalo skorbut, ale námorníci práve veľmi často horeli boli napadnutí týmto ochorením a nevedelo sa, ako im pomôcť. A preto James Lind urobil prvý taký pokus, kde oddelil ľudí, ktorí mali symptómy skorbutu, rôzne skupiny, oddelené, a prideľoval im medicínu, ktorá sa vtedy považovala za liek na skorbut. A boli to veci od octu cez slanú morskú vodu, kto si potom dostal pomaranče a kto si dostal citrón. A ten príbeh je veľmi zaujímavý. Keď vás to zaujíma, môžete si o tom niekedy prečítať, lebo ono to nebolo až také jednoduché, ako to teraz priblížim, alebo skrátim. Nakoniec sa prišlo na to, že potrebujeme citrusové plody alebo potrebujeme C vitamín na to, aby sme neochoreli na skorbut. Ale na čo sa pritom zabúda, je, že ľudia pamätajú, že tento objav nám povedal o vitamíne C a povedal nám, ako vyliečiť skorbut. Ale tento pokus nám takisto povedal, že je ďalšiu dôležitú vec. A to je, že nechceme liečiť skorbut morskou slanou vodou, pretože nám nepomôže. A to sú také veci, ktoré z tých zlyhaných experimentov, na ktoré často zabúdame. To, čo nefunguje, zistenie, čo nefunguje, je aspoň také isté dôležité, ako zistenie, čo funguje. V neistých podmienkach, a svet je neistý, väčšina nápadov zlyhá. Čiže musíme byť pripravení na to, že keď začíname experimentovať, tak tie veci sa nepodaria. Učíme sa však akumulovaním vedomostí o tom, čo nefunguje. Vieme tým zlepšiť rozhodnutia, napríklad neplytváme zdrojmi na opatreniach, ktoré sú zaručene neúčinné. Niekedy sa nám podarí nejaký objav, heuréka, ako Archimedovi, a vtedy doladíme parametre a zase skúšame a experimentujeme ďalej, pretože sa ho pokúšame zaviesť celoplošne, naďalej experimentujúc a zlepšujúc ho.
Keď sa začala pandémia, zavolal mi môj bývalý MBA študent, ktorý bol v tom čase riaditeľom ADK. ADK je najväčšia HR spoločnosť na svete. On mal na starosti Thajsko a povedal mi, hovorí, že Maroš, počúvaj, mám problém. Kázali mi, že aby som rozdelil ľudí, ktorí pracujú v ADK na tých, ktorí budú robiť z domu a ktorí budú chodiť do ofisu. A ja neviem, čo mám robiť. Poraď. Ja mu hovorím, že vieš, ani ja neviem, ale viem, ako to môžeme zistiť. A jednoducho nadizajnovali sme experiment, kde sme náhodne pridelili ľudí na tých, ktorí pracovali z domu, tí, ktorí pracovali potom z ofisu. A keďže sme mali taký nápad, že zrejme, keď prejde pandémia, tak je možné, že ľudia si zvyknú na prácu z domu a budú ju neskôr vyžadovať, tak potom bola otázka, že čo tí ľudia, ktorí si budú vyberať, či pracujú z domu alebo z ofisu, či im to máme dovoliť, alebo nie. A ak im to nedovolíme, tak sa môže stať, že odídu do iných firiem, ktoré im to umožní. A preto ako veľká firma chceme takéto niečo vedieť. Tak sme mali potom tretiu skupinu, ktorej sme dovolili, aby si sami zadali, či chcú pracovať z domu alebo z ofisu. Neoklasická ekonómia nám hovorí, že tí, ktorí sa radi ulievajú, budú radšej pracovať z domu, pretože tam je horšie alebo ťažšie sa ich monitoruje. Z druhej strany, taká behaviorálna ekonómia by nám povedala, že ľudia vedia, kde a ako sa im lepšie pracuje a na základe toho sa rozhodnú, aby si mohli urobiť tú svoju robotu. Ďalšie dve veci, ktoré sme pozorovali, ktoré boli dôležité, bolo, že aká je skúsenosť tých ľudí. To znamená, že potrebujeme, aby ľudia mali nejaké skúsenosti vo firme na to, aby sa vedeli dobre rozhodnúť. A potom ešte jedna premenná, ktorá nás zaujímala, bola, že čo napríklad mami, ktoré sa starajú o deti. Ako tento výber, ako ovplyvní ich správanie. Robili sme experiment, pozorovali sme reálne správanie ľudí počas 9 mesiacov a prišli sme na to, že ľudia z ofisu, keď pracovali z ofisu, tak boli priemerne viacej produktívni ako tí, ktorí pracovali z domu. Ale tí, ktorí boli skúsení a rozhodli sa, že ja chcem pracovať z domu, boli takisto produktívni ako predtým, alebo ako by boli, keby robili z toho ofisu. Novoprijatí zamestnanci, ktorých sme pridelili na prácu z domu, boli o 50% menej úspešní vo všetkom, čo robili. To znamená, že toto bolo rekrutovanie. Potrebovali vyzbierať CVčka, životopisy, kontaktovať klientov, koľko telefonátov urobili počas dňa, koľko interví dohodli, pohovorov a koľko ľudí bolo zamestnaných a koľko peňazí to vygenerovalo. To boli naše údaje. A mnoho z nich, z týchto nových zamestnancov, po pár mesiacov odišlo, pretože boli veľmi neproduktívni. A zaujímavá vec bola o tých mamičkách, ktoré sa starali o deti. Mali sme informácie o tom dáta, že kedy pracovali v divných hodinách, pracovali veľmi skoro ráno. Potom, keď sa deti zobudili, tak sa venovali deťom, až kým napojili deti na Skype alebo Zoom kvôli škole. Potom zase chvíľu popracovali, zase sa venovali deťom a potom nakoniec večer, keď už deti išli spať, si dokončili robotu. No, prišli sme na to, že mami, ktoré mali deti, odpracovali zrazu 1,9 hodiny viac, ako keď mali taký flexibilný pracovný čas, ako keď pracovali v office. Čiže prišli sme na veci, ktoré sme možno, že očakávali, alebo vedeli sme, kam namieriť mikroskop, ale nevedeli sme, ako sa ľudia reálne správajú. A to je príklad toho experimentovania, ktoré nám pomôže urobiť lepšie rozhodnutia. Eš potom napísal o tom report a v podstate ADECO implementovalo takéto rozhodnutie celoplošne na celom svete. Ja mám možno k tomuto inú otázku, alebo teda, keď už zoberieme tento experiment, a čo je ten prvý krok? Okay, tak bola tam tá otázka, že čo ideme robiť, alebo že čo s tým, ale že ako potom začať ten experiment, že tak ako vytvoriť, akože kde sa rozhodneme, alebo čo ideme, čo sú tie prvé kroky za tým? Ďakujem, Mati. V podstate najdôležitejšia je otázka. Najdôležitejšia je otázka uvedomiť si, že
čo chceme zodpovedať, lebo experimentovať bez otázky sa nedá. Nevedeli by sme presne, že kam namieriť ten mikroskop. A tá naša pôvodná otázka bola veľmi praktická, že ako rozdeliť ľudí na tých, ktorí pracujú doma, ktorí pracujú v robote. Ale ďalším uvažovaním mali sme, neviem, okolo 20 takýchto zoomových sedení, keď sme sa rozprávali o tom, že čo všetko sa chceme dozvedieť z toho experimentu. A čo nám ten experiment dokáže povedať. A potom veci, ktoré takisto potrebujeme kontrolovať v rámci toho experimentu. A prvá vec, ktorú mi Ješ povedal, že prečo mi zavolal, lebo to bolo, myslím, že v prvom týždni pandémie, bolo, že ľudia urobili anketu so zamestnancami a pýtali sa ich, počúvajte, ste produktívnejší, keď pracujete doma? A on hovorí, že Maroš, pamätám sa, že si použil jedno, a teraz, pardon, že trošku použijem silnejšie slovo, hovorí, pamätám sa, že slovo, ktoré si použil v triede, a to bolo, že horšie. Pretože ak sa ľudí opýtam, že či sú produktívnejší z roboty, teda keď pracujú doma, a viem, že nastáva pandémia, viem, že je veľká šanca, že firmy budú prepúšťať, tak je v ich najlepšom záujme povedať, že áno, samozrejme, že som produktívny. Som dokonca oveľa produktívnejší, ako som bol predtým, pretože ináč by ma mohli prepustiť. Čiže je to v ich osobnom záujme. A to sú veci, ktoré si musíme uvedomovať ohľadne prostredia. A potom špecifikovanie tých otázok bolo práve dané tým, že čo sa snažíme dozvedieť. A jedným z tých cieľov, ktoré sme identifikovali, bol, že keď sa skončí pandémia, môže sa stať, že to status quo sa zmení a že ľudia niektorí budú naozaj pracovať viacej z domu. A práve preto sme chceli vedieť, že či sa ľudia dokážu správne rozhodovať ohľadne toho, že či sú produktívnejší doma, alebo či sú produktívnejší v robote a či si vedia dobre vybrať. Pretože to, že či im to nakoniec dovolíme, či im dovolíme pracovať z domu, bude závisieť od toho. Čiže, Matej, aby som sa vrátil k tej otázke, musíme vedieť to, čo chceme otestovať. A čo je tá naša domnienka, pretože v podstate testujeme domnienku. A keď si formulujete túto otázku, máte za tým nejaký framework, alebo len proste sa rozprávať a snáď z toho niečo vypadne, alebo ako ju nastavíte potom tú finálnu, že toto je ten core problém, ktorý alebo tá hlavná myšlienka, ktorú chceme zistiť? Výborná otázka. Ja tým, že v podstate všetky experimenty, ktoré existujú, sú založené na teórii. Každý experiment musí testovať nejakú teóriu. Tá teória môže byť formálna, môžu to byť vzorce, ale môže byť neformálna. To znamená, že je tak nejaká logická domnienka, ktorú máme o správaní ľudí. V tomto našom prípade tá domnienka bola, že ľudia, ktorí sú skúsení, ktorí si vedia na základe čoho si vyberajú, sa jednoducho rozhodnú pre situáciu, kde sú produktívnejší. Predtým, ako pracoval, on je Austrálčan, ale predtým, ako pracoval v Thajsku, pracoval v Hongkongu. V Hongkongu tým, že je bývanie také veľmi drahé, tak priemerná veľkosť bytu je, myslím, že 25 metrov štvorcových. Tak keď ľudia bývajú 25 metrov štvorcových, áno, presne, 25 metrov štvorcovom byte, tak a spolu s 2 deťmi, svokrou a psom, tak asi ťažko sa im bude v tom istom byte aj pracovať. Preto sa rozhodnú, že chcú ísť do ofisu. Ale keď povedzme majú k dispozícii, sú v nejakej inej krajine, majú k dispozícii dom, kde majú vlastnú kanceláriu, tak to miesto môže byť pre nich produktívnejšie ako v office, kde ich nikto nevyrušuje. To znamená, že môžu sa naplno venovať robote. No a aby som povedal druhý príklad toho experimentovania, poviem vám príklad, ktorý sa stal mne po jednej prednáške s mojimi MBA študentmi a nakoniec sa vrátim k tej teórii. Začnem teda príbehom. Prednášal som behaviorálnu teóriu mojim MBA študentom a hneď som myslím, že letel do Ameriky. A tak rovno z triedy som išiel na letisko a tým, že do Ameriky,
keď musíte byť oveľa skôr na tom check-ine, tak tam je nejakých 3-4 hodiny času, ktoré som mal. Tak som si ich spríjemnil strávením, alebo väčšinou si ho trávim tu na Sydney na letisku, je veľmi dobrá vietnamská reštaurácia. A chodím si tam spríjemniť čas a výborne tam varia. A ako som jedol ten môj sendvič, bún, ktorý mal vo vnútri mäso, hovädzie mäso marinované v citrónovej tráve, tak som tak uvažoval nad tým, že o čom sme sa rozprávali na hodine a práve bavili sme sa o experimentovaní. A nabadal som mojich študentov o tom, aké je dôležité experimentovať vo firmách. A ako som nad tým uvažoval, tak som si uvedomil, že som, neviem, 30. krát v tej istej reštaurácii a 30. krát jem ten istý rohlík alebo sendvič s hovädzinou, ktorá bola marinovaná v tej citrónovej šťave. Chytil som sa za hlavu. A vtedy som si uvedomil, že aj osoba taká ako ja, ktorá sa profesionálne venuje experimentovaniu, môže nedostatočne experimentovať v niektorých situáciách, napríklad v každodennom živote. Prečo je to experimentovanie dôležité? Je dôležité na to, aby sme sa naučili niečo nové. V tomto prípade niečo nové môže byť to, že keďže je to dobrá reštaurácia, dobre varia to jedno jedlo, ktoré som si vždy objednával, tak to znamená, že majú asi dobrého šéf-kuchára. Keďže je ten šéf-kuchár zrejme dobrý, tak vie asi uvariť mnoho iných ďalších jedál, ktoré som nikdy neochutnal a ktoré možno, že sú oveľa lepšie. A celý ten čas, tým, že neexperimentujem, prichádzam o niečo, čom by som mohol mať oveľa radšej. V tomto prípade moje experimentovanie stálo $13. Čo? Kúpim si, to je asi 6 eur. 7. To znamená, že musím sa vzdať môjho obľúbeného sendviču a objednať si niečo iné a vtedy sa dozviem, že existuje možno, že niečo oveľa lepšie a potom všetky moje rozhodnutia v budúcnosti budú lepšie, pretože si môžem objednávať stále niečo, to čo som objavil. Alebo za tých $13, čo je naozaj veľmi nízka cena, sa dozviem, že naozaj sendvič, ktorý som si vyberal, bol najlepší. A to je poznanie, ktoré tiež stojí za to. Teraz sa vrátim k tej teórii. Ďalší krát, keď som išiel, už som na to pamätal, trošku som sa červenal sám pred sebou, ale už keď som ďalší krát cestoval, tak som si išiel objednať niečo iné. A teraz otázka je, že čo si objednať? Som mäsožravec. A keďže som mäsožravec, poznám svoje preferencie, tak tzv. Pork belly sandwich s chrunkavou bravčovinou vo vnútri je oveľa lepším kandidátom ako šalát z tofu, keďže tofu nemám rád. To je práve tá teória, o ktorej hovorím. Že nepozeral som sa na menu a teraz som začal náhodne vyberať tyčky, čo mi vyjde, ale na základe teórie, ktorá mi hovorí niečo o tom, že táto vec by mala fungovať pre takúto a takúto príčinu, som sa rozhodol vyskúšať sendvič, ktorý mal v sebe chrunkavú bravčovinu. Čiže teória môže byť neformálna, ale je to domnienka, ktorá nám hovorí o tom, prečo niečo by malo fungovať. To, čo ideme skúšať. A nakoniec sa dozvieme, či to funguje, alebo či to nefunguje. A teraz dôležitá vec je, že naozaj sa dozvieme niečo. Ak prídem na to, že veci fungujú, tak sa dozviem sa to, čo som už vedel. V podstate sa mi potvrdilo to, čo som už vedel. Že keď sa mi ten experiment podarí, pretože každý, keď experimentujeme, tak my chceme, aby sa veci podarili. Ale keď sa veci podaria, tak ten úspešný experiment nie je skutočne zdrojom nového poznania. My sme sa len dozvedeli niečo, čo sme už vedeli, alebo čo sme tušili. Ak však experiment zlyhá, vtedy naozaj nadobúdame nové poznatky. Pretože vtedy sa dozvieme niečo, o čom sme vôbec netušili. My sme skúmali tú teóriu, bravčový sendvič, pretože sme si mysleli, že to bude fungovať. Zrazu sme zistili, že svet funguje úplne ináč.
Zistili sme, že netreba liečiť skorbut morskou vodou. To je práve to poznanie, ktoré je veľmi dôležité. A uvedomiť si ho v každodennom živote a uvedomiť si ho v rámci organizácií, vytvoriť takú kultúru experimentovania, kde zlyhanie je považované za spôsob učenia sa, spôsob získavania nových poznatkov, je veľmi dôležité. Pretože tým pádom manažeri, ľudia, ktorí robia rozhodnutia, či obyčajní zamestnanci, nie sú pokutovaní za to, že sa im niečo nepodarilo, ale práve naopak, my ich chválime za to, že skúšali niečo nové, pretože toto experimentovanie nás môže posunúť dopredu. Matej, ako sme na tom z času? Máme ešte 15 minút. Dobre, mňa by ešte teda zaujímalo, že keď už sme pri tomto experimentovaní, a teda, že už máme a testujeme teda, keď už tak už vietnamskú kuchyňu alebo nejaké niečo iné. Čo je tá zdravá miera experimentovania? Lebo si viem predstaviť, že nechcem experimentovať vo všetkom alebo so všetkým naraz, alebo že ako si nastaviť to, že OK, tak teraz nejdem experimentovať so svojím nákupným košíkom alebo s nábytkom, čo si idem kúpiť z IKEA, čo si kúpim kadečo iné. Čo je to, a prípadne v organizáciách, že teraz tam to môže samozrejme, že naberať úplne iné obrátky, úplne iné rozmery. Čo je tam nejaká to, že proste, že toto je príliš veľa, alebo toto je príliš málo? Výborná otázka. Ja sa na to pozerám z pohľadu ekonóma. To znamená, že porovnávam výhody a nevýhody experimentovania stále. A pozerám sa na to, aké sú náklady toho experimentovania. Často tie náklady sú okamžité, pretože nás to niečo stojí nás to nejaký čas. V prípade experimentovania v tej vietnamskej reštaurácii to bolo to, že som sa musel vzdať toho, čo mi naozaj chutí, na čo som sa tešil celý deň. A tie výhody, ktoré nám to prinesie, môžu byť väčšie alebo menšie. Môžem sa dozvedieť o niečom novom. Môžem sa dozvedieť, že som celý čas robil chybu. Ale častokrát tie výhody sa objavujú až v budúcnosti. A keďže mnoho ľudí, častokrát máme v sebe, volá sa to tzv. Present bias, to znamená, že prítomnosť je pre nás, sa nám zdá byť oveľa dôležitejšia ako budúcnosť. A nie iba pomocou takého normálneho diskontovania, ale proporcionálne je oveľa pre nás dôležitejšia. To je práve to, prečo vzniká prokrastinácia. Často odkladáme aj experimentovanie, pretože sa chceme vyhnúť tým nákladom. Ale treba si uvedomiť aj, aké sú nevýhody neexperimentovania. A to je napríklad to, že pretrvávanie súčasného stavu môže byť nákladné. Nevyskúšanie inovatívnych prístupov môže mať za následok stratu príležitosti. Stať sa lídrom na trhu, príklad. Lebo stratu už existujúceho podielu, keď neskúšame nové veci. Z druhej strany sa nám môže javiť udržiavanie súčasného stavu jednoduché a príjemné, pretože ľudia majú radi status quo, fungovanie firmy prebieha hladko, firma vykazuje zisky. Ale nevieme, či sa nevzdávame náhodou vyšších ziskov. A ďalšia vec je taká, že ak zavedené a nevyskúšané riešenie nefunguje, a čo chceme vedieť, je veľmi dôležité, tak tie náklady budú astronomické. Preto, keď poviem vám, ako dostanú moji študenti zápočet či skúšok na MBA z behaviorálnej ekonomie. Musia odprezentovať v rámci svojich firiem, musia nájsť nejakú neefektivitu, niečo, čo nefunguje, alebo čo si myslia, že nefunguje efektívne a prečo, a potom nadizajnovať nejakú intervenciu na základe tých takých behaviorálnych insights. A mnohí z nich si myslia, že tým skončili. A ja im to ešte kážem napísať ako také memo, ktoré píšu pre dozornú radu alebo svojmu riaditeľovi, kde hovoria, že pozrite sa, myslíme si, že toto je riešenie súčasného, alebo aj toto je spôsob, ako zlepšiť súčasný stav, ale je to neoverené. Preto ďalšou časťou toho nášho opatrenia je, že sme zaviedli spôsob, ako dokážeme odmerať, či to opatrenie fungovalo alebo nefungovalo. Čiže nakoniec sa dozvieme, nakoniec tam prebehne nejaké hodnotenie, nejaká evaluácia
a dozvieme sa, či to fungovalo alebo nefungovalo. To znamená, že dostaneme nejaký feedback k tomuto. A čiže stále sa pozerám pred rozhodnutím na náklady a výhody, ktoré nám to ponúka, ale potom evaluujem aj ex post. To znamená, že už keď sme urobili to rozhodnutie, tak stále skúmam, že či to bolo aj ex post, pretože aj z toho sa dokážem naučiť niečo nové. Neviem, či to zodpovedalo otázku. Za mňa asi hej. Niekto nejaké iné otázky zatiaľ medzi časom? Kľudne, keď tak napíšte do chatu alebo niečo, keď vám niečo rezonuje v hlave, nie je problém. Dobre, dávam taký ďalší pekný príklad z toho, že prečo je experimentovanie dôležité a na to, aby sme sa dozvedeli nové veci a prečo ho potrebujeme. Experimentovanie nie je v angličtine taký pekný idiom, že fishing expedition. To znamená, že experimentovanie nie je výprava na ryby. Ten idiom znamená, že je to niečo úplne náhodné, že prídem a začnem chytať ryby a len tak nahadzujem a možno, že sa niečo chytím, možno, že sa niečo nechytím. Vraciam sa však práve k tomu rybárčeniu, kvôli tomu, že ja sám som veľmi vášnivý rybár a my sme prežili s manželkou asi rok a pol na Aliaške. Keď sme prišli na Aliašku, tak sme chcel som ísť chytať lososy. A má to, myslím, o lososoch som nevedel nič, ako tým, že na Slovensku od 20. rokov minulého storočia, keď Poliaci postavili priehrady na Poprade a podobne, už sa k nám lososy nedostali, tak o lososoch som nevedel nič, okrem toho, čo som videl možno v prírodopisných seriáloch. A začínala sa sezóna rybárska. Na Aliaške je 5 druhov lososov. To sú tie tichomorské alebo pacifické lososy. A práve v tom čase začali tiahnuť lososy strieborné. Alebo možno ste počuli názov koho. A najlepší spôsob, ako sa niečo dozvedieť o rybárení, je ísť do rybárskeho obchodu. Išiel som teda do rybárskeho obchodu a opýtal som sa predavača, že čo by mi odporúčal na strieborné lososy. A on hovorí, počúvajte, na strieborné lososy potrebujete strieborné blinkere, to je tá taká návnada, ktorá sa točí. A hovorí, je to zaujímavé, že oni sú strieborné, aj tie návnady sú strieborné, ale viete, na to. Ja hovorím, že tak fajn, to je výborné, potrebujem 10 alebo koľko, lebo aj tým, že sa tu niekedy zachytí človek odtrhne, aby som nemusel prestať rybárčiť. On hovorí, no viete, ale začína sa rybárska sezóna a my ich nemáme, pretože ľudia ich už vykúpili. A ja hovorím, že aha, no tak čo mám robiť? On hovorí, viete, tuto vedľa je ešte ďalší rybársky obchod a keď pôjdete tam, oni možno, že budú mať strieborné blinky. Tak som išiel vedľa, tam bol zase veľmi ochotný predávač, pýta sa ma, pani, čo potrebujete? A on hovorí, viete, ja som cudzinec, prišli sme sem, chcel by som ísť chytať tie strieborné lososy a vedľa mi povedali, že potrebujem strieborné blinkre na to. Že strieborné blinkre? Prosím vás, naozaj strieborné blinkre. Každý vie, že keď idete chytať strieborné lososy, potrebujete modré blinkre. Tak na ňo pozerám a hovorím, to je zaujímavé. No, tak máte nejaké modré blinkre? Viete, máme, ale už máme len 2, lebo zase začína tá sezóna, ľudia to už vykúpili. Ale hovorím, na druhej strane Anchorage je potom obrovský obchod, volá sa Cabela's a tam ich určite budú mať veľmi veľa. Tak som išiel do toho tretieho obchodu. Prišiel som do tretieho obchodu, pýtam sa predávača, že či majú modré blinky. A on sa na mňa pozerá a hovorí, že modré blinky, na čo sú vám modré? No, na strieborné lososy. Prosím vás, na strieborné lososy každý vie, že potrebujete také fosforkujúce. A ja na to teraz zastavím, no počúvajte, toto bol rozhovor, ktorý prebehol v mojej hlave. Ja o chytaní lososov veľa neviem, ale viem dosť o rozhodovaní. A táto situácia, ktorá nastala tretíkrát, mi niečo hovorí o tom, že ako ľudia chytajú ryby, ako sa rozhodujete, a aj o tom, že či ktorí z tých blinkerov budú fungovať. Predstavte si, to znamená, že čo vieme o lososoch? Že lososy, keď začnú tiahnuť, prídu na určité teda prídu do rieky a pokračujú proti prúdu rieky, aby sa mohli ísť vytrieť. A rozmnožovať. No a
čo je cieľom rybára, keď ide chytať ryby? No, chytiť ryby. Keď ryby neberú, čo robia rybári? Menia návnady. Tým, že tie lososy sú dravé ryby, tak veľa možností nemajú. Majú také isté blinkere, akurát majú iné farby. Preto začínajú meniť. Tak chytá ryby, nič sa mu nepodarilo chytiť, 5 minút, 10, pol hodiny, vyskúša novú farbu. Potom vyskúša ďalšiu farbu, potom môže sa stať, že práve v tom momente, pretože tie ryby, oni nie sú, tým, že oni tiahnu proti prúdu, to nie je tak, že tá ryba je ako povedzme pstrúh alebo kapor, keď idete u nás niekde na Slovensku na rieku, ktorá by sa držala na jednom mieste, ale jednoducho tie ryby tam teraz nemusia byť, ale môžu tam byť o pol hodiny, pretože budú tam aj ďalej prechádzať. A čo myslíte, taký rybár, aký záver urobí rybár, keď chytí zrazu rybu? Ten prvý si myslel, že sú strieborné blinkere, také, alebo je to tá farba, na ktorú lososy berú. Druhému sa podarilo chytiť lososa na modrú a tretiemu na tú fosforkujúcu návnadu. A keď sa vám zrazu začne dariť, myslíte, že tí rybári začali ďalej meniť návnady? Nie, každý zostal pri tej svojej a preto prisahali, že prvý prisahal, že strieborná, druhý, že modrá, tretí, že fosforkujúca farba. Na to, aby sme sa však niečo dozvedeli, čo funguje a čo nefunguje, musíme zase v každodennom živote a vo firmách meniť veci, skúšať, aj keď sa nám darí. Ono je to oveľa viacej intuitívne skúšať nové veci, keď sa nám nedarí. Ale na to, aby sme sa veci dozvedeli, aby sme sa dozvedeli, čo a ako naozaj funguje, je potrebné zamyslieť sa nad tým procesom, zase odpoveď na tú Matejovú otázku, že ako, kam namieriť ten mikroskop pri experimentovaní, čo potrebujeme vedieť, aké údaje potrebujeme zbierať. Znamená, že musíme vedieť dostatočne veľa o danom procese, ale aj keď sa nám veci daria, tak naďalej potrebujeme skúmať. A keby každý jeden, predpokladám, že čo sa udialo, ja som to potom, predpokladám, čo sa udialo im, lebo ja som to potom skúmal osobne, lebo som chcel naozaj vedieť, že či tie iné farby fungujú alebo nie. Tie ryby berú na hociakú návnadu. Predpokladám, že prečo sa im nedarilo, bolo, že v tom momente tam žiadne ryby neboli. Čiže potrebujeme skúmať a skúšať nové veci aj vtedy, keď sa darí. A práve na to je dobré to experimentovať. Ja tu teda šupnem ešte jednu otázku. Ako začať experimentovať doma? Nejaký mini návod, že proste od teraz. Tu hneď prvá vec, ktorú chytím, bude čo by to mohlo byť, ako sa k tomu dostanem, alebo čokoľvek. Ako začať s takýmito domácimi experimentami? To je výborné. To sú veci, nad ktorými aj ja často rozmýšľam, pretože často identifikujem nové veci, ktoré sú tak zabehané a kde neskúmam. Poprvé musíme nájsť veci, ktoré nemeníme. To znamená, že keď máme, v slovenčine na to je pekný zvrat, keď máme svoje zabehané chodničky. Tie zabehané chodničky nám z jednej strany zjednodušujú život, ale z druhej strany sa môže stať, že sa nedozvieme niečo nové. To znamená, že ako napríklad chodíme do roboty, ako šoferujeme do roboty. Niekedy sa oplatí vyskúšať novú cestu. Len tak úplne náhodne porozmýšľať, čo keby som išiel tadiaľto. Samozrejme, keď idem, tak nepôjdem dookola, ale zase musím mať nejakú teóriu neformálnu, že prečo si myslím, že takto to bude rýchlejšie, takto to bude efektívnejšie. Čiže začať s tým veci, ktoré sú dôležité, kde nové poznatky nám dokážu zlepšiť život a potom hľadať situácie, kde jednoducho preferujeme status quo a potom zamyslieť sa nad tým, že čo by sme mali urobiť na to, aby sme zlepšili danú situáciu. A potom skúšať. Ďakujem. A ešte jedna ma napadla teraz. Rozprávali sme o tých blinkroch, o tých modrých, strieborných a fosforeskujúcich. Sú nejaké typy, triky, ako tieto blinkre vytvoriť a teraz sa už vyspomínali, že pre tých starších alebo tých, ktorí majú zainvestovať do toho experimentovania. Čiže ja tu mám teraz experiment na formátovanú otázku,
pekne, krásne všetko viem, ako by to mohlo fungovať, čo by sme mohli vyskúšať, ale teraz ako to predať stakeholderom, alebo boarde, alebo štátu, že či sú tam nejaké typy, triky, že s čím prísť, že toto zabere. Viete, čo funguje? Funguje, keď im ukážete, že niečo funguje na inom príklade. E, Zase s rybármi ja som začal skúšať nové návnady, priniesol som si muškárskú udicu a všetci rybári sa okolo mňa smiali, že prečo by som také niečo robil. Ja som to robil, lebo ryby nebrali. Dal som muškárskú udicu, ty aký somár bude chytať lososy na muškárskú udicu. Ukázalo sa, že tým, že keď sú tie veľké prílivy, tak tam sa voda zodvihne aj o 10 metrov a oni tí blinkre všetkým sa dali na dno. A ja som mal niečo oveľa ľahšie a zrazu tie ryby boli na vrchu. Za 10 minút som chytil 3 ryby. Na druhý deň tam boli všetci z muškárka. Moral of the story je taký, že keď ľudia vidia, že sa vám darí a že nejaký spôsob funguje, tak oni ho začnú veľmi rýchlo imitovať. Preto je veľmi dobré ukázať. Je oveľa jednoduchšie presvedčiť ľudí tým, že im niečo ukážete, ako keď im to 100-krát poviete. Ukázaním tohoto. No a potom druhá vec je vysvetliť, že poprvé experimentovanie ako také má často aj negatívnu konotáciu, pretože ľudia nechápu, čo to experimentovanie je. Viete, že to naše hospodárstvo to je jeden veľký experiment. Ale to nie je kontrolovaný experiment. To nie je experiment tak, ako nad tým uvažujeme my. To znamená, že experiment je skúšanie niečoho, testovanie, či to funguje a vysvetliť tým, ktorí robia rozhodnutia, že keď oni urobia rozhodnutie bez toho, aby niečo nevyskúšali, tak tie negatívne efekty môžu byť obrovské, náklady môžu byť obrovské. Kdežto keď to otestujeme na malej vzorke, tak sa môžeme dozvedieť, že pozrite sa, niečo nefungovalo a môžeme tým zamedziť katastrofe. A to je, myslím, že práve ten spôsob, ako presvedčiť ľudí. Že pomocou experimentovania dokážeme zamedziť takýmto neúspechom a takisto učíme sa nové veci a v neposlednom rade môže sa nám podariť inovovať dané spôsoby, ktoré používame v rámci organizácie. Ďakujem pekne. Momentálne sme naplnili 11 hodín, čiže hodinka je naplnená. Máme ešte nejaké otázočky? Chceme ešte pokračovať chvíľu? Máme niekto niečo? Prípadne nejaké iné vhľady ešte? Poď Miška, prepač. A nie je ťa počuť? Nie je ťa počuť? Už je len počuť? Už je. Už sme odstúpili od Zoomu vo firme, tak trošku to bolo technické issues z začiatku. Ja by som sa možno len vrátila k tomu experimentu v tom väzení. Viem, že sme sa bavili o tom, že není tam nejaká tá domnienka, alebo teda presne nevieme, ale v teoretickej rovine, že čo by mohlo byť tá príčina, prečo tie osoby, alebo deti, alebo adolescenti, ktorí tam boli, teda navštívili toto zariadenie, že boli skôr aj priťahovaní k tomu, alebo o detraktory od toho. Lebo môj názor by bol možno, čo sa týka tohoto, takéto kontrolované prostredie, nejaké to zabezpečenie a tie základné needs, že tam boli naplnené. Takže možno, že len na toto otvoriť, možno aj diskusiu. Možno, je to zaujímavá domnienka. Ja som sa tiež nad tým párkrát zamýšľal. Možno, že to bolo niečo, čo ich inšpirovalo. To vie presne, o čom sa rozprávali, lebo v tých dátach nie je uvedené, ktoré som videl, nie je uvedené, že ako presne prebiehali tieto návštevy a o čom sa rozprávali. A môže sa stať, že nastala, povedzme, selekcia z tých väzňov, pretože tiež sa nedá prinútiť každého väzňa, aby sa rozprával s deťmi a podobne. Tí, ktorí sa prihlásili sami, možno, že boli energickejší, možno, že boli zaujímavejší, boli to možno extroverti a mali čo tým deťom povedať a možno, že tým deťom to možno nejak imponovalo. Ďakujem. Čiže v podstate v tomto prípade je to taký podobný mechanizmus, ako sme sa teraz bavili o tom, že keď človeku ukážeme nejaký úspešný alebo neúspešný príbeh, môže ho to aj v tomto prípade priťahovať. No a práve tá imitácia je veľmi, veľmi častá v každodennom živote. Môžete sa teraz, myslím, že s 2 či s 3 ľuďmi som sa nedávno rozprával o tom, ktorí mi hovorili, že počujem, že zlato teraz ide veľmi hore, že bolo by treba nakúpiť zlato, lebo môj kamarát na tom zarobil. A to je veľmi také prirodzené
že ľudia, keď vidia, že určité správanie prináša svoje výhody, tak ho veľmi, veľmi radi a rýchlo imitujú. Ďakujem. Dobre, mám pocit, že sme vyčerpali našu kapacitu momentálne. A nejaké posledné slova, Maroš, predtým, než to celé zavrieme No, od vás. aké bolo to slovo, ktoré som vás chcel naučiť? Experimentovanie. Teda za mňa, teda ja si pamätám. Experimentovanie, presne. Dávali ste pozor. Budem veľmi rád, môžete sa, ja sa aj rád rozprávam s ľuďmi z biznisu o takýchto veciach. V podstate moji mnoho rokov alebo mnoho ročníkov mojich MBA študentov často prichádza sa rozprávame o tom, že ako by mohli využiť experimentovanie vo firmách. Niekedy tieto veci potom vyústia do aj veľkých vedeckých alebo vedecko-biznisových pokusov, ktoré robíme, alebo experimentov. V iných prípadoch rád stretávam mojich študentov alebo zaujímavých ľudí a porozprávam sa s nimi pri káve o niečom zaujímavom. Takže ak máte nejaké také otázky alebo nejaké veci, nejaké nápady, ako by ste chceli otestovať veci vo firmách, dajte mi vedieť. Ja sa o tom rád porozprávam. Keď to bude zaujímavé z vedeckého hľadiska, možno, že sa ku vám pridám, keď mi sľúbite, že mi poskytnete dáta, a keď nie, tak budeme mať aspoň pekný rozhovor o tom, čo robíte a ja sa dozviem, ako sa dá experimentovať v iných firmách, ktoré nepoznám. Ďakujem teda veľmi pekne. A Maroša viete určite nájsť na LinkedIne, prípadne v evente. Je tam určite pridaný ako attendee. Ďakujem teda všetkým vám, čo ste prišli, ste si nás vypočuli. Ďakujem teda Marošovi, že ste sa tu zastavil a dal nám takúto prednášku, dajme tomu prednášku ohľadne experimentovania, prečo začať, ako s tým začať, kde s tým začať a vidíme sa, počujeme sa zase pri inej príležitosti. Ďakujeme, majte sa, pekný deň. Ďakujem za krásne otázky, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme tiež. Ďakujem, majte sa, čaute sa.